počúvajte ma. Ak chcete niečo zmeniť, každý jeden z vás musí študovať a vzdelávať sa, aby sa netliekali somarine na tých sociálnych sieťach, ako toto, čo bolo o tomto rokovaní. No samozrejme, že sa tu tliachajú somariny a nepravdy a polopravdy. A vy ako vzdelaní ľudia, potom keď sa vzdeláte za rok, za 2, za 3, za 5, za 10, môžete debatovať, kvalifikovať. Od seba treba začať. Ja študujem celý život. Odkedy som došiel na základnú školu, tak doteraz. Vy na mňa neutočte, lebo ja som na vašej strane, čiže na strane Slovenska, rodiny a štátu. Ale my debatujeme, neutočíme. Učite si tam tých hajslov nejakých. Utočíte na mňa. Áno, ma nechladíme. Ja počúva s tým potrebom, čo tam triakate vonom. Tak nepočúvajte. No však samozrejme, že si to pustím, vydržím 5 minút, koniec. No to je vážne. Vidno, že ste nevzdelaní, aj ona, aj vy, nepracujete na sebe. Takisto vy. Výborne. Čo? Vy len toto, vy povedzte raz vlastnú myšlienku, vlastnú myšlienku, vlastný nápad. A aké rozprávam? Ale začnite študovať a možno za 5 rokov sa môžete človečko vajbať. Pán Lucák, vám položím otázku, pretože teraz riešime medzinárodné zlaté predpisy VHO a pán im každý deň. Začneme od seba, sledujete moje videá vysielania. Ale však vysvetlite ľuďom, prečo tam máme skôr stále. Prečo to nevysvetlujem? Robte to, čo robím ja. Študujem a... Dobre, tam budeme 10 rokov študovať a čakať 10 rokov. No tak potom si taký, že poviem... Ano. Postupnými krokmi. Všetci študujeme, všetci sa učíme. Ešte raz, to je taká hlúposť povedať, že môžeme zrušiť digitálne euro. No nemôžeme, Slováci, ani 150 to nezruší, tak si to uvedomte. A na mňa za toto utočíme. My neutočíme. No, áno, veď vy ste... Čo bola tá burka na sociálnych sieťach? Čo bolo to Kotlebové video, kurva? Ale vy čo tu vyťahujete Kotlebu? Čo tu stojí? Kotleba, alebo čo? Čo máte, Mindrák? Lúka, aký si hrdina, idete hlasovať, veďte ho. A takto sa smeje, lebo vie, že klame. Ale táto povedzte nie mne. Ja by som vám dobril ísť do toho parlamentu, ja som tam nechcel ísť. My sme chceli ísť, ale vás nepustili. To je blbo, že ste nechceli, lebo ste okašľali vlastenecké fórum. Poďme s tým podľať. Jedna otázka. Že keď vravíte, že vyšetrujete tú pandémiu, tak som sa spýtal. Na Kotlára, nie na mňa. Nie, správne, na Kotlára. Podpíšte nám tú petíciu. Až mi dáte, doneste mi do skránky stratégiu, ako sa vystúpi, potom vám to podpíšem. Výborne. Však teraz si vládol, že to podpíšete. Že teraz nás nepodpíše. Vidíš? Ja som sa vás strašil vysvetliť, nevedeli ste mi odpovedať. Tak nebudem podpisovať niečo, čo je proti vystúpeniu Slovenska z EU. Takáto petícia. To je vyjadrenie ochoty. Nie, začnete robiť ono. Začnete robiť referendum a zablokujete vystúpenie na ďalších 10 rokov. Vy to nezvládate, pán Lukták, vy to nezvládate. A preto nechcete.